Zdravím vás u nového videa. Dneska ideme hrať Grove Garden. No a jak môžete vidieť, toto je moja nová záhrada. Viem aj ináč, dneska tu bol aj nový update. A keď neviete, tak tu mám aj včelí obraz. No a tu mám aj pekne jablon. A jak môžete vidieť, ja som tu mal modrú včelu. No a teda mne tu zasiahla, neviem, jak sa to volá, ale proste mi to tu zasiahla. No a tu mám skoro celé zasiahnuté. No a jak ešte neviete, tak ja som toto aj párkrát už hral. No a akože dneska som si to tiež zahral. No a akurát sa mi tu aj jablon postavila. No a keď neviete, tak to svietiace je disco tomatu. Takže disková paradajka. No a ja si ju akurát aj zoberiem. A jak môžete vidieť, je už aj zasiahnutá včelami. Je disco a je to paradajka. No a kúkajte, že koľko za ňu dostanem. To neuveríte, to bude tak veľa. Vidíte? No ináč viem, ale tam aj vidíte, že dole vidíte aj, že koľko mám peniažkov. No ja ich už mám aj milióny. No a akože ja už si tu idem aj pozbierať pár vecí. Ja tu kvetinky tu nechám, neviem prečo, ale chcem. Neviem prečo som pár ich zobral, tých mrkvičiek. No nevadí, ostala mi síce iba jedna. No a ja zoberiem úplne všetko. Ovocie, čo tu mám. A teda potom ich pôjdem predať a uvidíte, že koľko dostanem. To bude úplne, že neuveriteľné. No a ináč, ako sa máte a jaký telefon by ste kúpili svojej mamine? Kúpili ste by jej rozbitý telefon, Android, zlatý iPhone 13 Pro, alebo by ste jej kúpili Huawei telefon a no proste značka Huawei a 19 Pro. Jaký z toho by ste kúpili vašej mamine telefon? Keď viete, tak napíšte mi do dolu komentáru, že aký by ste chceli. No a ja tu idem dať zatiaľ tieto veci, ktoré sú zasiahnuté včelou. Idem dať tomuto pánovi. No a ináč,
keď je toto môj server, tak ja si tu môžem robiť, čo len chcem. Takže keď chcete, tak môžem natočiť aj tiež iné video zo Grove Garden. No a ja sa teším, že ste aj tu. Ináč, keď ste tu noví, keď sa pozeráte na toto video, tí, čo ste sa ešte na moje nekúkali, tak to poďte rýchlo napraviť, lebo viete, čo bude? Bude ples. Robím si iba srandičky. No a ináč, keď ste na tomto videu noví, tak to rýchlo napravte a dajte mi prosím odber. A like aj nejaký komentár mi. A napíšte mi dolu do komentára, že ja som tu nový a ja vám dám na komentár srdiečko aj like. Aj vám na to odpíšem, že výborne. No a či vám napíšem, že výborne. No a ja zatiaľ tu idem rozdávať a ináč ja sa z vás teším, keď ste tu noví. No a ináč toto je môj súkromný server. Takže keby ste chceli vedieť, že prečo tu nejsú ľudia, tak už teraz viete. No a teda ja tu zatiaľ rozdávam veci tomuto Pajovi. No a teda ja sa z vás teším, že teda ste tu noví, sa z vás úplne že teším, a keď ste starí odoberatelia, čo ma už dávno odoberajú, tak to nevadí, ale tiež vás mám rád jak tým iný. Teda strašne som z vás natešený, takže neviem čo povedať, takže asi tu budem zatiaľ rozdávať a sa s vami rozprávať. No a ináč nikto nepísal v minulom videu, keď som mal meniny, všetci Robertovia mali meniny, tak mi nikto nepísal ani jeden komentár. 7.6.2025, no a jakože neviem čo povedať. Neviem. Ja proste neviem. Ja tu mám tak veľa, že ja tu asi budem až do večera. Na mne sa tu akurát robí ďalší honej, takže to je med. No a ja si niečo zatiaľ kúpim,
tuto od kráľovny včiel. No a ináč ja si idem prichystať veci, na ktoré potom ich tam dám a vlastne potom ich pôjdem predať. Tie veci, čo nemám medové, takže zasiahnuté. Takže ja ich teda pôjdem potom predať a potom si pôjdem niečo kúpiť od kráľovny. Včiel. Jak môžete vidieť, tam je malinká roztomilá včielka. Sedí tam. Neviem, prečo som sa troška zasmiel. A zase sa mi tu robí med. A to ani nebola chvíľka. Ja si tu zatiaľ prichystám veci. A teda potom pôjdeme predať, ale ja tých vecí ešte tu mám veľa. No a už na to ani nebaví tu. Ale ešte akože 30 by som dal. No a teda ja tu dávam všetky svoje veci. A vlastne ešte toto síce dokončím. A potom všetky medové veci pôjdem predať, keď ich tu nejaké zabudnem, to mi nebude už vadiť, lebo akože už som pri tomto velice dlho. No a akože už tu aj hádžam nejaké tie veci. A akože teda tú 40-ku by som ešte mohol akože dať. A dolu do komentáru mi napíšte, že jaký diel by ste chceli do Robloxu. A ten, čo bude najviac najlajkovanejší, tak to budem aj natáčať, ale nie, že vyberiete také, že úplne scary. Tam sa objavila nejaká opica, ani neviem, že prečo. No a teda to vypadá, že už tu skoro nič medové nemám. Ale ešte pár vecí by som tu mohol mať. A ja som to vedel, že ešte aj tu bude niečo. No a už asi nemám nič. Tak toto sú posledné veci. A akurát sa mi robí, takže to bolo akurát. Robí sa mi tu med. A ja si teda potom niečo kúpim od kráľovny včiel, ktorá tu letí. Tam môžete vidieť bodľač. A to je krásny cute medvedík. Taký včielkový, ten je taký cute. Ale ináč aj vy ste niektorí ľudia cute. Vidíte? 4. Ani neviem. Vypadlo mi to. Dobre, tak teda si tu idem už niečo nakúpiť. No a rýchlo si tu niečo nakúpim. Nejaké veci. Neviem, prečo si nemôžem kúpiť Bee Egg.
ale to už mi nevadí. No a ja sa s vami ľúčim, teda ľudia. A teda prajem vám šťastný deň, a aby vás poslúchali, tak ahojte ľudia. Za dneska to bol teda koniec a teda pozdravujte rodičovu a teda ja sa s vami ľúčim, tak ahojte.